Niekto išiel v Rusku do obchodu a tam bola taká nadvera, taká malá tabuľka, že pozor, pes. A ten pán vošiel dnu a pozerá a tam taký malý vychudnutý ležal a hovorí, že prepáčte to, kvôli tomu tam máte tú tabuľu, že tento, toho sa mám báť? A on hovorí, viete čo, musel som to tam dať, lebo všetci, čo vošli, sa oňho potkli. Čiže on... 7. Dnes o 22.35 na Jojke.